táto odnož výtvarného umenia je v nej viac umu ako umenia a tým pádom sa na to netreba ani dívať. Lebo to už nemá telo. Ja mám tu pocit skôr, že toto je že vtip. Ale my nevymyslíme lepšie ako ten umelec sám. No vieš, ak by to bolo lepšie? Vieš, ak by to bolo, že naozajstná kritika súčasného kapitalizmu by bola, keby on si malovanie tých obrazov, na to si najal deti v Bangladeši, potom mu tie obrazy prídu aj s faktúrou, ale on tú faktúru nezaplatí. On si založí novú firmu, tam si prevedie tie obrazy, nanesi uplatní vratku DPH, potom tej galérii pošle iba jeden obraz s tým, že ten druhý je prémiová služba za mesačný poplatok. To by bola kritika kapitalizmu. Toto mi ešte raz musíš zopakovať. Toto sa stratil. Chceš business plan, hej? Stratil som sa, lebo to mi pripomína, že ja som sa stratila, ale on nám to povie. Ja som dostal, keď som bol som raz na besede v škole a sa ma nejaký ten žiak pýtal, aby som mu povedal, že ako funguje politický systém, tak som mu vlastne zobral desiatu, aj keksík a poslal ho do ryti.